Playoff jesennej Brezovskej šípkarskej ligy odohralo 10 hráčov v Brezovskom šenku v sobotu 21. decembra. Po zápasoch v dvojitom KL Pavúku sa vo finále stretli Nikolaj Bovan a Rastislav Alina. V šípkarskej líge sú ocenené dve tretie miesta, ktoré získali Slavomír Repta a Štefan Vanek. Výťazom jesennej Brezovskej šípkarskej lígy 2019 sa stal Nikolaj Bovan, trofej za druhé miesto patrí Rastislavovi Alinovi. Už o týždeň neskôr sa konal už tradičný turnaj s názvom Stýlové Vianoce. V Brezovskom šenku si v klasických šípkach zmeralo sily 38 hráčov z rôznych kútov západného Slovenska a z rieky Moravy. Hráči najskôr hrali v 8 skupinách, systémom každý s každým hru 501 double out na dva víťazné legy. Prví dvaja z každej skupiny následne postúpili do 16-kového K.O. Pavúka. V hlavnom turnaji obsadil tretie miesto Jozef Sekereš z Prievidze. Vo finále sa stretli 5-násobný majster Slovenska Vladimír Zaďko z Voderát a domáci Rastislav Alina. V zápase dominoval Vlado Zaďko, ktorý si napokon odniesol trofej za prvé miesto, Rastislav Alina obsadil v turnaji druhé miesto. Zaujemcovia o hranie šípiek nielen v Brezovej nájdú všetky podrobné informácie na facebookovej stránke Darts Club Trezor.